si do roboty, pri... Nezašpiníš sa, Matúško? Však príde za chvíľu. No ukáž ako papa. A tuto ťa štipol komarík? Bolelo ťa to? Ja to osa ma štipla. Osa? A kde bola osa? Čela ma osa. Predstav si, a pri hrozinku bola osa? Áno. A bolelo, musel si pláčkať veľmi, že? Plakala som. Ako si veľmi plakal? Toto musel. Počkaj, to sa ti bude lepiť na zubky. Čo? Dopapaj ten nos, ešte ti dám aj chrumky do toho? Mhm. Dobre.